Medzi tým sledujeme ďalších atlétov, ktorí dobiehajú do cieľa polmaratónu. Na trati sú v tejto chvíli hodinu 13 minút a 53 sekúnd. Počkáme si aj na prvú ženu. Tá zhruba zaostávala na 15. kilometri 10 minút za švédskym lídrom, takže jeho víťazný čas na úrovni 1.08. Tak na úrovni 1.18 by sme mohli očakávať prvú ženu ešte necelé 4 minúty pravdepodobne. Ak nám dobre vychádzajú naše samozrejme neoficiálne počty. Teraz v cieli Vojtech Čabala z moravského Znojma za 1.14.17. Vidíte ho v detailnom zábere. 1.10.47 a štafeta hraj na tie nohy 1.06.27. Tam bol ten štart z pohľadu cieľa inak posunutý. Preto tie časy.